Čaute ľudia u nového videa. Dneska si zahráme na 10 minút tréning Rocket League, na ktorých tu už viete, kamo, neviem, triple reset, čo to viete, no tak napíšte do komentára Rocket. A tak ktorí nevedia lietať, tak vám za chvíľku poviem, jak sa lieta, pretože ktorí sa že nevedia povedať. A ja vám dneska to poviem, ale nie tak, jak ja, hej. Ja vám ukážem ovládač. Kokos. Dobre, ešte iba minúta. Dobre. Ja neviem nikdy dať gól normálne. Ty kokos. Dobre. Kámo, Kámo, keď som sám, to tak dobre idem petardy. Teraz také, že... Aj škoda. Ale... Rocket League ma asi skoro najviac baví zo všetkých hier. To bola moja prvá hra, ktorú som si stiahol na Playko, potom Fortnite som si stiahol. Takže ten Fortnite je takedy až moc ľahký. Aj škoda. A Rocket League je oveľa ťažší než Fortnite. Aj škoda. A vidíte teraz môj pohľad, jak vlastne lietam. Pretože dneska som už natáčal video o 6, také jeden zápasík, ktorý bol pekný. Joj, toto som pekne odpinkol, ale také kúsej nasrač to je. Dobre, ja som zabudol lietať, kámo. Kámo, tak ktoré robia quarter reset a ja ešte ani puchnú do lopty, neviem. Si kokos. Opa, nie. Som mal ísť viac hore a som mal... Nie. No nikdy neviem vymieriť ten jump. To je také pre mňa, že musím urobiť, kámo. Taký kus. Pozrite, niekto príde, tak si dá loptu a tak letá proste. Neviem, kto ho robia, ale... Akože ja to moc neviem, ale viem Rainbow Flag, takže... Ja si radšej dám bez toto. A keď chcete toto, keď neviete hrať a si chcete, tak že by ste mali iba na tú kameru,
tak stačí trojuholník. A to je extrémne jednoduché, keď máte zapnuté kameru na lupu, pretože si kokos, aký tento bol pekný. Keby ste chceli moje veno, tak jedu toto je môj kúp, hej, to ten borí. Máte tam všetko znám. Vy, no proste vidíte, vy si to proste odpíšete, napríklad jednu z mobilu, alebo tak. Takže ideme ďalej. Dobre, skúsim to stolu. Ale Rainbow Flex som raz vedel. No počkaj, ešte viem to vlastne. Rainbow Flex. Je extrémne ťažké Rainbow Flex je. To čo som dal za save? Nakedy ešte... Ty kokoska, no tak toto vonku vyletelo. Poďme urobiť ten Rainbow Flex. Joj, táto tu moc Rainbow Flex není. Dobre, ja som hlúpy kamer. Ja to... Nie. Kam to môžem... Tak ja som ten Rainbow Flex tak dobre vedel urobiť, ale kam teraz sa mi tak ne... A dopí. Dobre, ja to... No. Tu. Musím byť tak ďaleko. No. Na chvíľku budeme končiť, takže... No, môžem už konečne urobiť ten posratý Rainbow Flex, no. To bol Gold Flex, dopy. No, poď. Nice, Rainbow Flex. Nice. Až by to typek chytil, ale to je jedno. Nice, konečne Rainbow Flex sa mi podaril, kámo. Zrite, bo my sme robili Diamond Flex a to je toto. Či jak sa volá, hej, Gold Flex mi to dupí. No, toto je Diamond Flex, keď ešte tak vyletíte. Keď sa vám napríklad nepodarí. Je to tam Gold Flex. Ale to musí jedno spadnúť, kámo, to musí proste... Ale kedy sa mi nepodarí? Dobre, my sme robili tento Flex raz, keď sme hrali. Rainbow Flex alebo Gold Flex. Alebo Diamond Flex, taký, no. Diamond odrazený, kámo. Pozrite, že ste si tak dali a bez kamery ste to... Dobre. Ty kokos, je to tam? Bum! Ty kokos, tak tento bol jaký pekný Diamond Flex. Či Gold Flex. Bum! No, kámo, ty by ani lietať nemôžem. Viete čo, urobme Rainbow Flex.
To radšej robíme šiko. No tento kámo sme flick urobili napríklad. To je rainbow flick. Môže takedy je extrémne ťažký. Label. Ja som teraz urobil namiesto rainbow flicku gold flicky, kámo, teraz som dobrý. A rainbow flick sa robí takto. Počkajte. A už musíme končiť. Tak na budúce.